Okolo to bude tá časť, kde spomínaš na to, čo sme točili na Slavine. Aj ty ešte točíš? Ten batoháč to nemáš, tak vystrelím na max. Čo pamätaj na to, že máš na to 5 minút. Hlavne hen toho malého... Ahoj. Priatelia, dohodneme sa, že center je pri Bratislava, vy ste mi akurát vyšli zo záber. Ak to pokazíš, ja to naučím robiť piruety. OK. V ohni! Povedzte niečo do kamery. Čo vám darí? Ďakujeme. Čiže teraz točenie vychádza, jak je hen tam to zábradlie. Dobre, no skúsme si to. Magik! Oče? A? Toto nie je zlé, to sa mi ľúbi. Tak dobre, môžeme robiť taký zoominger, poď. Ja nefajčím, radšej knihu. Ani ja! Ty sa len a pôjde vlak. Hej? Aha. By sme mohli točiť. Tak toto nevyšlo. A také zvuky tu máme, že? Poď, ber to. Tu som v živote tu nebol. A čo tu? Ja si to postavím najprv a ja nemám to vysvetliť. Čo? Ja som ready. Áno? Idem ešte na detaile tak, takže idem na 3-4. Beží. Dobrá. Je to tam. Area memory. Ty to netoč, prosím ťa. No? Dobre si ostrie. Ďakujem. Len mi to zjeb... Ty mi to k***ila moc do na tých bokoch. Zase mi kričal, že haló, babika! A ona, že sej! Ja, že this fajčím. Fucking bitch! Fucking bitch. Ukáž mi to. To je hovado. Ne, v pohode, nech tam stojí. I'm sorry, mate. Palím pán, palím sám. Palíme páni, palíme dvaja. Centrujte to. Ja viem, že to sa vás týkať nebude, ale viem, že ja sa zabavím. Ja! Ja, also, zazvo. Točím, nech je rád. Nemali sme povedať Clyde. Bitteschön. Wunderschön. Idú od seba, potrebujeme vedľa seba. Dobre, tak užívaj si ty